aby sa im potom podarili premeniť a vznikli z toho ďalšie nové projekty, napríklad povedzme aj v tom turizme. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja, pozdravujem poslucháčov Slovenského rozhlasu. Rádio Regina. S vami aj v novom roku. Život je šatna v kabaretu. Keď před zrcadlem se dávám. Menej ako 10% dovozu plynu do Európskej únie, čo v porovnaní so stavom pred vojnou predstavuje pokles od podľa agentúry DPA dúfajú, že poľská vláda nezneužije svoju úlohu na vlastné ciele, ako to urobila maďarská vláda v uplynulých 6 mesiacoch. Maďarský premiér Viktor Orbán totiž v lani v lete krátko po prevzatí predsedníctva svojej krajiny odcestoval do Moskvy a Pekingu, čo v radoch únie vyvolalo kritiku. Priority Poľska sa sústreďujú na koncepciu bezpečnostnej a obrannej politiky.